Vieš, aká je najdôležitejšia schopnosť pre človeka so zrakovou vadou a zároveň aj najťažšia na naučenie? Možno ti napadlo niečo ako priestorová orientácia, schopnosť pracovať s vodiacim psíkom alebo s bielou palicou, čítať braille. Všetko to môže byť extrémne užitočné, ale podľa mňa je najdôležitejšia schopnosť vedieť požiadať o pomoc. Možno to znie ako klišé, sentimentálny výkrik do tmy, ale mnoho ľudí s handicapom má s týmto celý život problém. A ja tomu rozumiem, lebo to do nejakej miery mám podobne. Ono požiadať o pomoc znamená priznať si, že niečo nedokážem a takéto uvedomenie vie byť dosť na hovno. Ale nie je to hanba. Pretože priznať si vlastné potreby a vedieť ich odkomunikovať a postaviť sa za ne je podľa mňa skôr prejavom vlastnej sily. Chcem tým povedať len toľko, že je v poriadku požiadať o pomoc, ak ju potrebujete. A je jedno, či máte handicap, či nie, či čokoľvek sa deje. Nie je absolútne žiaden dôvod na to cítiť sa kvôli tomu menej cenne alebo nedôstojne. A čím viac budete mať ten pocit a budete si to sami o sebe myslieť, tým skôr si to bude myslieť aj vaše okolie. A áno, a hovorím túto vetu z vlastnej skúsenosti.